Mestskú športovú halu v Partizánskom ovládli smiech a úprimná radosť. V piatok 10. novembra v jej priestoroch prebiehal detský športový deň, určený pre žiakov všetkých materských škôl v meste. V tomto roku sa prihlásilo 280 detí vo veku 5 až 6 rokov. Je to taká tradičná akcia, ktorú organizuje Centrum voľného času vždy v tomto jesennom období. Všetky materské školy sú pozvané, prichádzajú podľa harmonogramu, aby nám to tu plynulo išlo. Na tých disciplínach jednotlivých sa striedajú. Akcia sa organizuje približne 20 rokov. Pravidelne sa na nej zúčastňujú aj deti z materskej školy v Malých Uherciach. Predtým to bola ako taká olympiáda všetkých materských škôl z celého Slovenska, ktorí mali aj prespávačku, ale už sa to takto zmenšilo. Pre škôlkarov boli pripravené zábavno-športové aktivity. Vyskúšali si beh cez prekážky, streľbu na bránku a skákanie cez koordinačné rebríky. Tiež prenášanie loptičiek na frisby tanieri či tunel strachu, ktorým všetci prešli bez najmenších problémov. Nie ide tu o nejaký športový výkon, ide o to užiť si zábavu v športovej hale. Ja sa ich každého pýtam, čo sa im páči, podľa toho to obmieniame tieto aktivity. Počasie sa naplánovať nedá, ale aj tak som veľmi rada, že prišli aj deti z materských škôl z Malinovského, z Obuvníckej, zabezpečili si autobusy a prišli, doviezli sa ku nám. Na športovom podujatí vypomáhali aj študenti gymnázia v Partizánskom. Deti si domov odniesli odmenu v podobe pracovných listov. Tie im venoval primátor Jozef Božik.